Nie len profesionáli, ktorí pracujú so svojím telom, ale aj bežní ľudia dnes využívajú služby plastickej chirurgie. V nasledujúcich minútach vám prinášame informácie od špičkových odborníkov a zároveň exkluzívne zábery z operačnej sály. Augmentáciu poprsia, ktorá je jednou z najčastejších operácií plastickej chirurgie, nedávno absolvovala známa slovenská bikini fitnesska. Ideál ľudskej krásy je témou nielen v poézii a v rôznych kultúrach, ale aj v medicíne. Či a ako sme so sebou spokojní, má veľký vplyv na náš osobný i profesionálny život. V niektorých povolaniach, v umeleckých a športových profesiách je pre človeka jeho telo doslova reprezentatívnym pracovným nástrojom. S nedostatkami sa dnes už nemusíme len zmieriť. Formujeme svoje telo športom, no niektoré časti tela sa posilňovaním nemenia. Tu však môžeme využiť služby korektívnej medicíny, ktorá poskytuje veľa možností, ako si upraviť svoju postavu. Pre aktuálne informácie sme navštívili jednu z najmodernejších kliník na Slovensku v Nitre. Opýtali sme sa, či môže takýto zákrok absolvovať každá záujemkyňa. Či je vhodnou kandidátkou z takého chirurgického hľadiska sa zistí vlastne pri tej prvej konzultácii, kde tá prvá konzultácia jednoznačne nám povie, že či tá pacientka je indikovaná, respektíve neindikovaná na tento výkon. Je určite dôležité zistiť aj pacientkyne predstavy, aby sa zhodovali s tým, čo sa vlastne pre ňu urobiť dá, aby pacientka bola potom po operácii spokojná a nie sklamaná z toho, že mala iné očakávania. Najčastejším zákrokom korektívnej operácie poprsia je augmentácia, čiže zväčšenie prsníkov s použitím implantátov. V súčasnosti ozaj najbezpečnejšou a najmodernejšou technológiou sa považuje v prípade zväčšenia prsníkov použitie silikónových implantátov. I keď máme na trhu teraz rôzne ďalšie možnosti použitia implantátov, ak však skúsenosti so silikónovými implantátmi sú viac ako 60-ročné, čiže pomerne veľmi dobre sú preskúmané všetky možné vedľajšie účinky, respektíve reakcia organizmu po operácii na tieto silikónové implantáty. Takže považujem silikónové implantáty pri zväčšení prsníkov ako voľbu číslo 1. Akým vývojom prešli tieto materiály a čím sa vyznačuje ten súčasný materiál, z ktorého sa vyrábajú implantáty? Ozaj za tých 60 rokov, ktoré sa používajú tie silikónové implantáty, prešli veľkým vývojom. Dneska máme na trhu veľa možností, či sú to silikónové implantáty plnené silikónovým gelom, alebo implantáty plnené fyziologickým roztokom, alebo implantáty polyuretánové, respektíve implantáty, ktoré majú hladký povrch, alebo implantáty, ktoré majú texturovaný povrch. Je skutočne na zvážení toho operatéra, respektíve po dohode s tým pacientom, že asi ktorý ten implantát bude najvhodnejší pre toho pacienta. Čiže na tej konzultácii sa musí vyjasniť približne aká veľkosť sa použije. Hovorím približne za to, že ešte v rámci operácií sa robí tzv. Sizerovanie, kde sa nám počas operácie do miesta, kde idú implantáty, vkladá implantát na odskúšanie veľkosti a tento máme možnosť ešte počas tej operácie vyskúšať a vymeniť a potom až vlastne definitívne stanovíme, že akú veľkosť toho implantátu použijeme. Existujú rôzne druhy umiestnenia týchto implantátov pri tom prsnom svale? V závislosti od vlastne toho, kde sa implantát vkladá, môžeme si dať vlastne 3 také základné možnosti uloženia toho implantátu. Idem vlastne od miesta povrchovejšieho až po to najhlbšie, čiže je to pod žľazu. Potom druhá možnosť je uloženie pod fasciu, to je vlastne ako taká blanka, ktorá je na veľkom pektorálnom svale a potom je to podsval. Závisí to aj od toho, či tá žena sa viac pohybuje, alebo teda aké má povolenie? Určite to súvisí aj s tým pri ozaj nejakých vrcholových športovkyniach, ktoré používajú hornú polovicu tela a je tam veľký predpoklad, že tam bude veľký dôraz skladený na ten veľký prsný sval. Je možno lepšie ten implantát dať buď pod fasciu alebo pod žľazu. V prípade paciente, ktoré zase majú dostatočné hrúbku podkožia a dostatočnú vrstvu, ktorá bude prekrývať ten implantát, je možno zase zbytočné dávať ten implantát pod sval, čiže je to ozaj individuálne a vždycky na tej konzultácii sa stanoví, že či bude lepšia tá možnosť alebo tá. Záujemkyňa o takúto operáciu musí spĺňať aj ďalšie zdravotné kritériá.
Samozrejme, vhodná kandidátka musí spĺňať všetky interné predoperačné vyšetrenia, musí mať vyšetrené prsníky, musí byť v podstate zdravá na to, aby sme ho mohli operovať v celkovej narkóze. Korekcia poprsia môže ženám zvýšiť sebavedomie, ale i zlepšiť šance na úspech v rôznych povolaniach a aktivitách, kde harmónia postavy a krása tela zohráva dôležitú úlohu. Pre takúto zmenu sa rozhodla aj úspešná slovenská bikini fitnesska Erika Kandráčová, strieborná medailistka z majstrovstiev sveta junioriek. V deň jej operácie sme boli pritom. Eriku sme síce pred zákrokom nechceli zaťažovať otázkami, ale mohli sme sledovať priebeh operačného zákroku a sprostredkovať ho i vám. Ako ste postupovali? Po vlastne vyšetrení anesteziologom pacientka príde na operačnú sálu. Na tej operačnej sále potom sa robí samotný chirurgický výkon, ktorý je zložený z viacero častí. Tá prvá časť je vlastne vytvorenie tej kapsuly, toho miesta, kde ten implantát vkladáme. Druhá s tým veľmi úzko súvisí je vlastne hemostáza alebo pozastavovanie krvácania, ktoré vždycky pri tej preparácii nejaké drobné vznikne. Ďalšia je tá časť, čo som spomínal, je toto sajzerovanie, teda vyskúšanie tej veľkosti. Aj keď máme pacientku vymeranú už na konzultácii, ale vyskúšame veľkosť, podľa toho vlastne potom sa rozhodneme a vyberieme už definitívny ten implantát. Potom sa vkladá samotný implantát. Na záver už keď máme vložené obidva implantáty, pacientku si ešte posadíme, pozrieme sa, ako to vyzerá ten stav v sede, respektíve ako bude vyzerať, keď pacientka bude stáť, či tam nie je nutné ešte nejaký posun implantátu, kvôli dajme tomu nejakej asymetrii, a na záver sa teda pristupuje k vloženiu drénov do toho operačného miesta a k zašitiu tej operačnej rany. Na klinike v Nitre ostávajú pacientky po zákroku ešte 2 dni pod dohľadom a v starostlivosti lekárov. Potom idú domov a prichádzajú na pravidelné kontroly. Aká je tá rekonvalescencia? Rekonvalescencia pacientiek väčšinou tých 10-14 dní doporučujeme taký ozaj kľudový režim a šetriaci po dobu 2 mesiacov po operácii, ale väčšina pacientiek po 10 dňoch, pokiaľ ozaj nemajú nejakú namáhavú fyzickú prácu, idú normálne do práce. Samozrejme ešte s kompresnou podprsenkou, ktorú nosia. Pacientky sa často pýtajú, či budú mať viditeľné jazvy. Tá jazva je v závislosti od veľkosti toho implantátu. Dajme tomu pri implantátoch v objeme okolo 350 ml, je to 4,5 cm. Tie jazvy sa vo väčšine prípadov, ak pacientka ozaj má nejaký sklon ku hypertrofickým alebo keloidným jazvám, hoja pomerne dobre, s tým, že musí samozrejme aj pacientka dodržiavať určité nejaké pooperačné pokyny, ktoré dáme v starostlivosti o tej jazvu. To znamená, že dajme tomu neopalovať po dobu možno 1 roka po operácii, snažiť sa tú jazvu prelepovať. Niekedy v prípade, že vidíme, že mierne jazva ide nad úroveň kože, tak tam sa dá použiť rôzne topické náplastie, ktoré to môžu zlepšiť. A takisto aj v prípade keloidných jaziev máme nejaké možnosti, ktorými tú jazvu v prípade, že by nebola úplne ideálna, pooperačne ju môžeme ešte vlastne skorigovať. Záujemkyne o augmentáciu prsníkov by mali poznať aj riziká a možné komplikácie. Samozrejme, že určité rizika a možnosti komplikácií sú vždycky. Takisto je to aj pri tejto operácii. Štatisticky sa jednoducho popisuje, že 5% pacientiek sa do 2 rokov po augmentácii vracia znova na sál. Chvála Bohu, väčšina z nich je kvôli tomu, že má pocit malých prsníkov a potrebujú tie implantáty vymeniť za väčšie. Druhou takou veľkou skupinou je vytvorenie kapsulárnej kontraktúry. To je v podstate ako keby taká väzivová blana, ktorá sa vytvorí nadmernom množstve okolo toho implantátu, ale dosť to súvisí s nedodržaním pooperačných pokynov tých pacientiek, keď my im vlastne ten pokojový režim nariadíme a oni to jednoducho, vzhľadom na to, že sa cítia dobre, že nemajú bolesti, nedodržia a následne vznikne vlastne veľká odpoveď organizmu na ten cudzorodý materiál, ktorý tam je v krátkom čase, ktorý potom tlačí na ten implantát, tak môže sa stať, že je nutné znova tú pacientku operovať a tú kapsulu vyčistiť, respektíve vybrať a v krajnom prípade aj vymeniť implantáty. Častou otázkou je, či môže implantát prasknúť. Moderné materiály riziko takmer vylučujú. My predtým, než implantáty vložíme, všetky sú prekontrolované a samozrejme používame implantáty len certifikované, ktoré
sú síce najdrahšie, ale aj najkvalitnejšie. A samozrejme, keby sa náhodou stala nejaká taká vec, tak je na tie implantáty doživotná záruka a tá výmena v podstate sa zrealizuje zdarma. A takáto je premena Eriky Kandráčovej, ktorej operáciu sme sledovali. 2 mesiace po zákroku sa už opäť aktívne venuje cvičeniu a pripravuje sa na súťaže. Držíme palce.